Vidíme teraz na diskusii, ktorá teda nesie názov diskusia o prírodnom cintoríne a pozvolenie. A budeme sa teda o koncepte prírodného cintorínu, ale aj o tom teda, že pozvolenie to už dlho nebude len koncept, ale aj realita. A bude nie názov, ktorý vidíte tu aj pred vami, záhrada spomienok. Tak budeme sa rozprávať o tom, o koncepte prírodných cintorínov, ako to funguje v iných krajinách. Špeciálne si predstavím taký model z Prahy. A samozrejme, istý čas sa budeme baviť v tomto triu, ktoré vám o chvíľku predstavím, a potom budeme veľmi radi, keď aj vy sa budete pýtať, čo vás zaujíma, ale nemusia to byť vyslovené len otázky, budeme radi za akýkoľvek komentáre, spätné väzby, môžete nás kritizovať, môžete nás chváliť. A o tomto naozaj unikátnom projekte, a dobrý deň, nech sa páči, sadnite si. Môžete si vybrať aj ja. A o prírodnom cintoríne pozvolenie sa teda budeme rozprávať s dvoma dámami a jedným pánom, ktorí majú veľa čo povedať k tejto téme. Tak ja začnem tak nejak po poradí. Andrea Uherková z Centra environmentálnej etnickej výchovy Živica, kde pracuje ako projektová manažérka, zároveň teda študentka fakulty ekológie a environmentalistiky vo Zvolenie, takže v podstate na domácej pôde, by sa dalo povedať. A teda zároveň, a to vám už potom neskôr prezradím, ona bude veľmi aktívna aj v rámci teda projektu prírodného cintoríne vo Zvolenie. Ďalej tu máme viceprimátora mesta Zvolen, pán Jaroslav Stehlíka, ktorý teda zase vám trošku podhali niečo z toho pohľadu tej samosprávy, alebo aj zo svojho osobného pohľadu na tento projekt. A toto prílohne teda Monika Suchánska, ktorá už jeden takýto cintorín s v podstate veľmi podobným názvom, akorát sa volá Les spomínek, práve spoluzakladala, teda organizácia, ktorá tento cintorín prevádzkuje, ktorá sa volá Kekoženum. A okrem iného teda je aj študentkou Sokratov inštitútu. Ten tu ešte párkrát zaznie, to som zabudol povedať pri Andrej Uherkovej, že to je absolventkou Sokratovho inštitútu. No a toho nebolo málo, toho Sokratovho inštitútu, tak ja tam tiež pracujem. Volám sa Rado Sloboda a ja si budem len moderovať. A čo asi ešte dôležité povedať, že tento projekt prírodného cintorínu vo Zvolenie vznikol v rámci aj pomerne širokej spolupráce. A jednak tam spolupracuje mesto Zvolen, Centrum etnickej a environmentálnej výchovy Živica, Fakulta ekológie a environmentalistiky a už tiež spomínaná organizácia Kekoženum, takže v podstate to je medzinárodná spolupráca, by sa dalo povedať. A keď pre tých, čo stále veria, že Československo stále žije, tak možno ani nie. A ako vidíte, budeme vám niečo aj ukazovať na tomto plátne, ale od toho sa dostaneme o chvíľku. Ja by som tú diskusiu otvoril asi takým možno trochu osobným kolom a začal by som u pána Stehlíka. Pre vás ten prvý kontakt s týmto konceptom, teda konceptom prírodného cintorínu a tá aj možno videa, možno by sme mohli povedať na Slovensku aj trošku odvážna, že zrealizovať niečo takto unikátne a jedinečné, keď ste sa tým prvýkrát stretli a čo vás možno presvedčilo, že ale keď ste možno začali mať pocit, že naozaj vo Zvolení by ten prvý prírodný cintorín na Slovensku mohol byť? No, tak začnem s tým, že mne je Živica sympatická a mám rád nové nápady, a takže tie projekty, ktoré prichádzajú tohto so skupenia ľudí, tak mám stále aj minulosti oslovovali. Tak keď som bol oslovený pánom Lepšom, či by sme sa do toho nechceli zapojiť, tak ja v prvom momente som sa povedal, že je super, výborné, pasuje na to. Celá nám sa to hodí do tej koncepcie, nášho zmýšľania, kam to mesto chceme posúvať. Sme tým, že sme uvažovali posledných volieb, kam to mesto smerovať, nastavili nejaký ten branding, aby teda tá identita s tým mestom bola spojená, tak sme nakoniec dopracovali, tak som už asi nič iné nevymýšľame, ale budeme sa venovať tým ekologickým veciam a myslím si teraz, že ten branding, že zelený zvon a pasuje nám do tohto konceptu to, že v meste Zvolen si niekoľko organizácií takéhoto lesnického charakteru, že to teda významný partner, Technická univerzita,
ktorá asi zásadným spôsobom smeruje aj to, ten vývoj v meste, čo týka mladých ľudí samozrejme. Takže k tomuto myšlienka ekologického cintorína je veľmi dobrá. Ja si myslím, že prečo nie. Ale ako ste vy správne poznamenali, stále žijeme medzi ľuďmi, ktorí veľakrát sú veľmi konzervatívni a ani si teda nevedia predstaviť, čo to vlastne chceme pozvolenie robiť. Diskusia nebola jednoduchá a stále teda pokračuje. Takže je s tým roboty presvedčiť ľudí, aby sa nebáli trošku možno, ak sa povedal, zariskovať, ale byť odvážny a mať, posunúť sa v tom zmýšľaní toho tradicionalizmu viac tak ako k tomu ekológii a ja si myslím, že teda sme v nejakej etape, blížime sa k tomu, aby sa zmluva podpísala. Pevne verím, že sa zmluva podpíše a že teda skutočne budeme rozvolené prvým, teda bude prvé mesto na Slovensku, kde takéto niečo vznikne. Som tam neradi prvým dažiť. A to je dôvod. Naozaj tá správa preletla médiami, takže naozaj je to niečo, čo okrem toho, že by bola zaujímavé teda možno otázky, komentáry a tak ďalej, tak aj zároveň tie médiá, teda možno si zachvíliš dokonca aj plnejšie medium nový čas, o tom by nechal správu, čo nie je len tak, naozaj, to si nerobí srandu. Andrea, teda máme veľmi zapadať do toho profilu, že zvolené zelené mesto, s vami máš štúdium a iné tvoje aktivity. Ale čo sa týka prírodného cintorínu, aká je tá tvoja možno osobná história spätá s týmto konceptom? Je dlhá, krátka? Ako si sa k tomu vlastne dostala? Tak no, je to asi taký dlhší príbeh. Vlastne ja som, že už dlhé roky sa na to keby vnímala aj či už pri návšteve cintorínov alebo pri nejakých osobných skúsenostiach s pohrebmi, že mi tam chýba nejaká alternatíva, niečo také iné a vnímala som to ako študent fakulty ekológie skôr cestu ekologickú, takú cestu viac alebo cez takéto prírodné, ale vlastne postupne som začala v tom prírodnom pohrebníctve vnímať aj taký ten sociálny aspekt a vlastne ke koženom som bola v kontakte od čias, keď oni vznikali v Prahe a veľmi som im držala palce, vlastne som to vnímala cez internet a túto tému som sa rozhodla priniesť práve počas štúdia na Sokratovom inštitúte medzi študentov ako takú študentskú prednášku, no a vlastne keďže Sokratov inštitút realizuje Živica, tak sme sa o tom začali baviť s ostatnými ľuďmi zo Živice, s riaditeľom a teda sme premýšľali, že veľmi radi by sme ten koncept priniesli na Slovensko, no a tak ako sa dejú v živote také fakt veci, že vám príde do cesty to, čo mám zrovna vtedy, tak vlastne Monika sa stala študentkou Sokratovho inštitútu tento rok. A vlastne to do seba celé tak zapadlo, že vlastne sme si uvedomili, že teraz je ten čas na to, aby sme to priniesli do toho spolena, keď Monika, ktorá o tom bude rozprávať. A vlastne nám s tým vie veľmi pomôcť na základe tých skúseností, čo mám. Takže asi to bolo. Monika priniesla do cesty Andrej a Živici. A ty si teda stále prizvali toho prírodného cintorína v Prahe, v Českej republike. A teraz teda budem optimista, že nasvedčuje tomu, že aj pri prvom prírodnom cintoríne vo Zvolne. Mm-hmm. Ale kde bol ten prvý moment, že ty si teda povedal, že toto je zaujímavé a teda, že nebudeš to rozvíjať len nejako teoretické, ale teda, že naozaj v tej Prahe sa to spustilo a to myslím, že už 2 roky to funguje. Mm-hmm. Tak začalo to presne tak úplne v tej teoretickej rovine, že som si skrolovala témy bakalárskych prác u nás na antropológii v Brne a absolútne nič ma tam nezaujímalo, až zrazu to tam naskočilo, že teda nejaký vplyv ekologického myslenia na pohrebný rytus, vôbec som nevedela, čo si mám pod tým predstaviť, ale to bolo také niečo veľmi jemné a veľmi jasné pre mňa, že áno, toto je tá cesta, tak som si povedala, že sa do tej témy nejak akože ponorím. No a v tom istom čase sa aj dve moje kolegyne, ktoré vôbec sme sa vtedy ešte nepoznali úplne na iných fakultách univerzity, náhodou sa k tomu dostali tiež. No a potom sa stalo to, že ako keď mám v jackpote na automate sa 3 symboly zhodnú a vyhráte všetko, čo tam je, tak sa stalo to, že boli sme vlastne ako vyvíteni.
tej teoretickej rovine bol tu riaditeľ Cintorino v Prahe, ktorý bol absolútne inovatívny, kreatívny, mladý človek, zrazu sa tam nejak zjavil a povedal, že aha, tak tu sa niekto venuje nejaké také zaujímavé téme na univerzite, ja mám cintoriny, mám tam jeden konkrétny cintorín, ktorý má absolútne krásny dvojhektárový les, kde sa nič nedeje, skúsim dať dievčatám šancu. Sadli sme si, dohodli sme sa, že teda áno, aj keď sme žiadne skúsenosti za sebou nemali, mali sme všetko v teórii, v hlave, mali sme do toho ale chuť ísť a tak sme vlastne založili pred 2 rokmi Les spomínek. A odtedy tam máme vlastne, mali sme tam asi 130 pohrebov, ktoré o tom budem vlastne hovoriť za chvíľu, že v akej filozofii, v akom duchu sa niesli. Takže ja som sa k tomu dostala asi touto cestou. A samozrejme potom je to taká tá osobná skúsenosť, že áno, bola som na rôznych pohreboch v živote a všetky boli tak trochu, niečo na nich nesedelo. Bolo tam niečo, čo som si vedela predstaviť inak, ale zároveň som tam vnímala takéto, že tam vlastne žiadna iná možnosť nie je. Takže som dlhé roky žila v takomto stredoveku, že teda takto to je a takto to musí. Mnohí ľudia asi žijú v takomto nejakom svete, že tie alternatívy nevidia pri tom pohrebníctve. A ty, Monika, teda vlastne budeš pokračovať, akurát teda, že už sa budete vnímať aj vizuálne. Tak skús nám teda predstaviť to, ako vlastne kraj to funguje, čo by nám potom mohlo pomôcť aj v tej diskusii vlastne s vami, čo ste prišli. A naozaj pozrieme, že ako v tej kraje sa darí prepájať ústup s osnovým a ústup prírode, čo je taký ten základný kameň prírodný cintorínom, tak mi sa páči, Monika. Tak ja ešte predtým, než to tam vám ukážem, tak poviem to, že vlastne presne v tom momente, keď sme sa k tomu akademicky s kolegyňami dostali, tak sme vlastne zavnímali také niečo, že v Prahe sa polovica pohrebov odohrá bez obrazu. Dostali sme sa proste zrazu do tej témy a do tých štatistík a prišlo nám to ako absurdné proste nejaké také číslo, že polovica ľudí proste nemá žiadny pohrebný obraz, kde sú tí ľudia, akože nikto tam nepríde. A začali sme tak ako trošku pátrať, že teda či takáto situácia ešte niekde je, zistili sme, že niekde na svete také vysoké číslo nie je. Ale v podobnej situácii sa ocitla Veľká Británia zhruba pred 30 rokmi. No a tam práve zareagovali na to ľudia akoby na tých kompetentných miestach tým, že vlastne vytvorili niečo ako prírodné cintoríny. Vytvorili miesta, kde vlastne nie je potrebné sa o tie hroby starať, čiže tam nič nechátra, stará sa o to príroda a tak celkovo sa to potom prepojilo presne aj s tou nejakou iným prístupom k ľuďom alebo všeobecne tým posledným rozlúčkam. Tak my si povedali, že ako už nie je moc čo stratiť, takže skúsime v tej Prahe, že či to zafunguje na tú českú krízu tých posledných rozlúčení. No a vlastne tu už sa dívate na ten les, ktorý my sme dostali ako absolútne neskúsené študentky do rúk, že vytvorte tu proste niečo podobné a uvidíme, či to zafunguje. No, tak to miesto vyzerá takto vlastne. Je to, ako som už povedala, dvojhektárový les, sú tam dospelé listnaté stromy a srdcom toho lesa je toto miesto, ktorému hovoríme ako miesto stretávania, kde vlastne je nejaký kamenný umelecký objekt, v ktorom je priehlbina a voda, na ktorú sa pokladajú plávajúce sviečky, pretože to bolo samozrejme dôležité z toho technického hľadiska, tak ako sme v lese, tak snad tam nebudeme zapárovať sviečky a vymysleli sme to takto. No a my sme vlastne pojali ten priestor tak, že sme chceli vytvoriť miesto, ktoré bude oproti tým chladným, neosobným, obradným sieňam v niečom iné. Čiže sme chceli, už len to, že je to v prírode, je to iné. A už len tým usporiadaním priestoru, že vlastne tu nám môžete vidieť, že sú v takom polokruhu tí ľudia, že nie sú úplne akoby, no, nie sú v radách za sebou, tak ako napríklad v škole, v krematóriu alebo tak. A ešte častejšie sa dokonca stretávame v kruhu na tom mieste a tým sme chceli vlastne vytvoriť také niečo, že pre ľudí potom akoby jednoduchšie sa zapojiť do priebehu toho obradu. Celkovo tam akože nejak vstúpiť, niečo povedať a celkovo sa cítiť akoby v tom nejak zahrnutý. A toto je presne to, čo zafungovalo, že vlastne sme to vytrhli jeden z tých osobných, z tých neosobných priestorov a tak sme to celkovo pojali, že v tej menej formálnej atmosfére budú aj tie pocity úplne iné. Takže robíme to takto, čiže keď za nami niekto príde, spolu sa tým lesom prejdeme, vyberieme to miesto pri konkrétnom strome,
kde je možné uložiť tie spopolnené ostatky buď v rozložiteľných schránkach, alebo vlastne bez nich len vsipom. Toto sú tie konkrétne príklad jednej z našich úriek, ktoré oni sú z papiera, čiže rozložia sa tak za pár mesiacov zemi a hlavne je možné na ne malovať, písať, akokoľvek ich vlastne tá rodina môže dotvárať podľa toho, čo ten zosnulý mal napríklad rád. Čiže ukladáme popol k koreňom stromov. A to, čo si všimnete na prvý pohľad v tom lese, je to, že tam nie sú žiadne kamenné náhrobky. Sú tam vlastne stromy, ktoré preberajú tú pamätnú funkciu, ak to tak nazveme. A potom sú tam takéto drobné drevené cedulky s menami, prípadne nejakými citátmi, ktoré sú dokonca ešte z recyklovaných palív, takže tým sa vlastne dostávame k tej nejakej ekologickej hodnote, že vlastne nie je tam ten mramor, žula, dovážané od niekiaľ z Indie, z Číny, nie sú tam žiadne plastové kvetiny, vlastne to je jedna tiež z našich hodnot, že neprináša tam žiadne nerozložiteľné materiály a keď sa s ľuďmi bavíme o to, tak sa bavíme tak, že kúpte to na trhu alebo to natrhajte niekde na lúke, máte vlastne záhradky, často v Prahe ľudia majú záhradky, prinesú. A zatiaľ, to sme boli napríklad dosť prekvapené, že s tým nikto za tie roky nemal problém, že sme tam nemali jediný umelý kvet, nemali sme tam žiadne celofán, stuhy, vôbec nič, že to skutočne akože rešpektujú. To bolo pre nás také prekvapenie, že my si mysleli, že to budeme viac riešiť. A toto je vlastne už detail toho umeleckého diela, ktorému hovoríme skožárka, škúpina, kľúva, taký tvar. A takto sa tam vlastne rodina stretne v kruhu a toto je napríklad veľmi pekný moment, kedy počas toho obradu si vezme každý postupne do ruky sviečku, zapáli ju, pritom povie napríklad nejakú spomienku, alebo len poďakovanie, alebo čokoľvek, čo v tej chvíli chce povedať, alebo ju len v tichosti položí na tú vodnú hladinu. Vlastne je to priestor pre to, aby sa tam odohralo úplne čokoľvek, čo tá rodina v tej chvíli, alebo ten konkrétny človek, čo potrebuje, alebo je to úplne na nich a to sa dostáva vlastne potom k tej jemnejšej podstate tých našich rozlúčení, že to je vlastne o tom, že my ich vytvárame s tými ľuďmi. Že vždycky, keď sa s tou rodinou stretneme, tak sa bavíme o tom, jednak o tom zosnulom, o tom, čo si možno prial za života, ak nevedia, tak sa bavíme o tom, čo by tá rodina tam chcela vniesť do toho priestoru, ako by sa oni chceli rozlúčiť s tým človekom a tvoríme to potom na základe toho. Čiže tým sme akoby znovu vrátili zmysel do tých rozlúčení, že ľudia mali pocit, že to vôbec nedáva zmysel, tak ako to prebieha, že to vyzerá jak za socializmu a vlastne už to nič také osobné v sebe nenesie. Takže sme vlastne zvolili ten prístup, že tak teda vy poviete, čo by vám dávalo zmysel a my sme vlastne v roli iba takých tých sprievodcov tým rozlúčením. Nie sme pohrebka, nie sme žiadna akoby autorita, ale vždycky akoby s tými ľuďmi ideme po tej ich ceste, ktorú si oni zvolia. A navádzame ich vlastne iba v takých tých veciach, kedy potrebujú poradiť, potrebujú v niečom uistiť. Čiže nie sme my tí, ktorým predkladáme katalógy a oni vyberajú. A napríklad takto to môže vyzerať, to je z jedného konkrétneho obradu, kedy napríklad tá rodina sa rozhodla, že tak nejak ako urobí osobnejší ten pohreb tým, že tam vlastne prizvala tých všetkých ľudí ešte predtým v pozvánke, aby prinášali žlté kvetiny, lebo pani mala rada žltú. A takýmto spôsobom tam zrazu bola úplne taká esencia tej pani, s ktorou sme sa učili. To bolo on úplne taký malý detail, urobil veľmi veľký rozdiel. A toto je tiež taká dôležitá vec, že tie obrady napríklad, hoci sa hovorí, že Česko je ateistická krajina, tak často prebiehajú práve aj cirkevné obrady. Na tejto fotke môžete vidieť dokonca dvoch kňazov, ktorí ten obrad viedli. To bol jeden z najväčších obradov, na tej fotke to nie je vidieť, bolo tam asi 130 ľudí. A takisto tu pozvolenie, o tom bude potom hovoriť ešte Andrea, by sme chceli, aby tie obrady mohli prebiehať ako cirkevné, tak aj civilné. Vlastne my hovoríme o tom, že ten les spomínek je vlastne duchovne otvorený priestor, čiže tam každý môže prísť s čím vlastne, čo si v sebe nesie, akú duchovnú stránku. No a samozrejme tým, že sa nachádzame v prírode, tak tam nemáme žiadne ozvučenie, máme tam ale výbornú akustiku a to často využívame pri obradoch, že je tam živá hudba, často sú to presne tie pesničky, ktoré zosnulý mal rád.
alebo úplne vytvoríme nejaké iné. Takže aj to je niečo, čo môže ten obrad urobiť osobnejším. A toto je fotka napríklad ešte z dušičkovej slávnosti, úplne prvej, ktorú sme mali v lese, kedy vlastne prizývame všetky rodiny, ktoré niekoho v lese spomínek majú pochovaného a stretávame sa raz do roka takto spoločne v lese spomínek, kedy oni sa potom vlastne majú možnosť ísť poznať, porozprávať. Často máme tam i jeden konkrétny strom, ku ktorému ukladáme vlastne popol detí, ktoré umreli pred pôrodom, počas pôrodu alebo krátko po ňom. A aj rodičia týchto detí napríklad majú možnosť tam stretnúť a vlastne potom získajú ten pocit, že nie sú v tom sami. Čiže snažíme sa aj takúto hodnotu tam vnášať. A ako už Rado hovoril, že sme nezisková organizácia ke koženom, tak my vlastne nie sme úplne viazané čiste na ten les spomínek, ktorý spravujeme, ktorý sme založili, ale sprevádzame pozostalých, ktorí organizujú rozlúčky na úplne ľubovoľných miestach, kdekoľvek. Toto je konkrétne rozlúčenie pri rieke. Organizovali sme rozlúčenia v kaviarni, na lodi, hoci kde v prírode. Vlastne to je tiež taká vec, že často ľudia si povedia, nejdeme na ten cintorín ani do toho krematória, počkáme, až nám pohrebná služba vydá urnu a tú urnu vezmeme, ideme tam, kam rád chodil ten zosnulý, alebo kam sme proste s babičkou každú nedeľu chodili a tam ten popol uložíme, lebo to zo zákona možné je. Takže tým chcem povedať vlastne to, že ani to rozlúčenie, ani to uloženie konečné toho popola nie je viazané na tie klasické miesta, ktoré máme v hlave zaužívané a že práve na tých miestach to môže dostávať úplne iný rozmer. A tu už vlastne môže. Možno na doplňujúcu otázku si spravila o tom, že ako s tými ľudmi komunikujete a že viete im poradiť, zároveň, že možno nie ste až tak viazaní nejakými fixnými pravidlami, že áno, ktorý môže prevedúť aj inde. A som sa vám spomenul, keď som to rozprával na pohreb môjho starého otca, čo bolo tak 10 rokov asi dozadu a práve ten pohreb, že bol katastrofálny, hej, že tam, že podľa mňa to bolo úplne iné, ako by to on chcel. A že veľa takých dôležitých vecí, že bol zememerač a tak ďalej, tam nezaznelo. Že keď niekto je v tej, samozrejme, asi náročnej situácii, že môj starý otec bol v nemocnici dlho, takže ako vedelo sa, že to príde, že v takýchto situáciách vlastne, ako to možno že prakticky funguje, že kedy sa na vás ľudia môžu obrátiť, alebo ako to, že funguje, aby sme si to možno aj tak vedeli predstaviť, keď sa vás vieš poradiť a nastaviť tie veci, a že, či teda sú ľudia takí, že nejakým spôsobom tak dobre už o tom uvažujú, lebo skôr mám pocit, že tá téma je taká, že nikto o tom dobre neuvažuje. Takže ako to možno prakticky funguje toto? No to presne tak je, že o tom nikto neuvažuje dopredu a najčastejšie počujeme, že to má ešte čas, alebo tak utešujeme aj tých ľudí, ktorí majú 98 rokov, že tu s nami ešte budeš dlho. My akoby sme zástankyňami toho, že by sa nad tým ľudia mali zamýšľať skôr, aj máme akoby, keď to poviem tak trošku neosobne, máme ako jednu službu vlastne takéto plánovanie pohrebu dopredu. Ale najčastejšie sa na nás ľudia obracajú buď vtedy, keď idú do pohrebnej služby, predtým než idú tam a chcú sa teda poradiť s nami. A to je presne ten moment, kedy my môžeme vlastne tým ľuďom jednak ušetriť strašne veľa energie a peňazí, pretože často v tej pohrebnej službe, tým, že je to biznisovo nastavené, tak často tam je vlastne taký ten princíp, že tí ľudia vlastne dostanú pred seba tie katalógy a majú pocit, že musia tie veci si vybrať, musia si z toho niečo vybrať. Nie je to tak, nie je to úplne nutné. Takže my im poradíme vlastne aj v tom, že môžu sa slobodne rozhodnúť, že to nie je nič akoby úplne povinné vybrať si z každej tej položky niečo. Takže buď sa v takejto fáze dohodneme, že áno, zariadia si povedzme kremáciu bez obradu v pohrebnej službe a s nami naplánujú akoby celý ten obrad, ako môže prebiehať podľa ich predstav, alebo za nami prichádzajú už momenty, keď to vlastne prebehlo v režii tej pohrebnej služby, čo je tiež úplne v poriadku a chcú vlastne nejaký obrad s uložením tej urny, že až plánujeme vlastne až túto fázu. Takže môže to byť úplne rôzne. Už sme doprevádzali rodiny, v ktorých niekto umieral a už vtedy vlastne chceli akoby od nás nejaké doprevádzanie, takže môže to prebiehať úplne tak ľubovoľne.
ale často je to i o tom, že vlastne ľudia vôbec nevedia, čo je možné, že je možné uložiť ten popol kľudne aj doma na záhrade. Tak ako v Čechách, tak aj na Slovensku to zákon nezakazuje. Potrebujete mať súhlas majiteľa pozemku, ale možné to je. No a často vlastne je to o tom, že presne to ľudia nechcú zažívať, že povedzme už majú nejakú skúsenosť, že zažili veľmi zlý pohreb, ale to nemusí byť ani vlastne vina tej pohrebnej služby, alebo často to ľudia tak ako majú nasmerované negatívne voči tým pohrebným službám, ale vlastne oni sa môžu slobodne rozhodnúť, keď im to nevyhovuje, môžu si to zariadiť inak. A hlavne, čo chcem povedať, je to, že my sme na Slovensku dosť zvyknutí na to, že tie pohreby sú také prefackanie pre nás a ako zlý film a chceme na to rýchlo zabudnúť, proste, že sa vôbec niečo také ako odohralo a chceme to mať rýchlo za sebou. Ale to absolútne akoby popiera ten, my tomu hovoríme, terapeutický potenciál tej poslednej rozlúčky, čiže pohreb má byť presne tým, že oslavíme ten život, pustíme tú pamiatku a vlastne púšťame ďalej toho človeka, že vlastne to vôbec nemusíme sa cítiť ako v nejakom horore, nemusí to byť pre nás taká tragédia. Akoby tá bolesť, ktorú cítime pri strate blízkeho, tak tej sa nevyhneme, tá tam proste je, to je prirodzená reakcia, ale to utrpenie, ktoré si na to nabalujeme my, a čiže môžeme zaujať trochu iný postoj voči tomu. Ďakujem, Monika. Poďme sa teda pozrieť, ako záhrada spomienok, kde to je, ako to pravdepodobne bude vyzerať, a my rádi sa páči. Takže záhrada spomienok na Slovensku a konkrétne odvolenie, to teda bude mať trošku inú formu ako v tej Prahe zatiaľ. Vlastne tam je určite dostali k dispozícii ten projektárový les, strede Cintorína. U nás teda takýto les nie je a teda snažili sme sa nájsť na tom cintoríne, čo tu máme, na Zlatom potoku, nejaké miesto, kde by sa takéto niečo dalo robiť, možno trošku iným spôsobom, ale stále dostatočne taký prírodný. A vlastne, neviem, či to niektorí poznáte, ale toto je taká rozšírená časť toho cintorína na Zlatom potoku, severná, vlastne áno, toto je už taký pohľad presne na tú časť. A vlastne po tej ľavej strane tam je taký cintorín pre sovietských a rumunských vojakov a vlastne tuto sú také rozšírené zelené terasy, kde vlastne od spodu sa momentálne pochováva. A vlastne celý ten zvyšok je zatiaľ prázdny. A vlastne v spolupráci s mestom sme dospeli teda k tomu, že teda by sme mohli využívať tú hornú časť, tak ten výsek C8, čo tam je. My sme tam vlastne boli z organizácie Živica a vlastne so správcami cintorína a s ľuďmi z mesta pozrieť to miesto a teda baviť sa o tom, že ako to mohlo fungovať a nakoniec sme teda dospeli k tomu, že začal by nám vlastne poskytli takúto rohovú časť a teda ešte na úplnom začiatku zatiaľ takúto lúčku pod hlavou a tam sú vlastne vysadené stromy a je to vlastne tak. Toto je už taký návrh od záhradnej architektky, ktorý máme a nedošli sme k tomu tak, teda, že Živica sa rozhodla, že tam ide spraviť cintorín a niekto nám spraví na zakázku návrh a je to. Ale snažili sme sa to práve tvoriť s ľuďmi, čo predchádzalo tomu viacero debát a stretnutí s rôznymi ľuďmi. Spravili sme potom aj takú fokusovú skupinu, sa to volá, že vlastne snažili sme sa na to miesto dostať ľudí rôznym zameraní, veku, a teda takých, čo buď sú z Volenčania, alebo nie sú, čiže vlastne takú pestrú skupinu, mala myslím okolo 15 členov a vlastne pozostávalo to z toho, že sme sa boli na to miesto pozrieť a každý si mohol spraviť o tom nejakú svoju predstavu, že ako, čo by sa tam páčilo, čo nie. Rozprávali sme sa o tom a vlastne nasledujúce 2 hodiny sme vytvárali také návrhy, že ako by to miesto mohlo vyzerať tak, aby bolo pre nás príjemné na pohľad, aby vlastne ľudí nejako oslovilo s tou ideou toho prírodného cintorína, aby to spĺňalo na požiadavky a teda zároveň to bolo nejako esteticky a citlivo správené. A vlastne z toho nám zišli nejaké návrhy, na základe ktorých potom máme od architektky návrh.
Čiže vlastne radi by sme to spravili tak, že niektoré tie stromy sú tam už vysadené. Sú to teda najmä jarabiny, brekine a nejaké lipy, a myslím jeden jadok. A vlastne ešte nejaká výsadba je tam tu plánovaná a hlavne je tam plánovaná výsadba takých kvetnatých záhonov vysokých, ktoré budú bez strop pichnúť a vlastne my tam pracujeme s tou vyšlejkou, že by tam boli také dva hlavné typy tých miest na pochovávanie. Zatiaľ to teda budú len miesta pre spopolnené ostatky, aj keď teda verím, že v budúcnosti je na ten potenciál rozšírenie aj na tie terasy a pre pochovávanie celých tiel, ale vlastne v súčasnosti by to malo fungovať tak, že vlastne sa budú pochovávať rozložiteľné urny okolo tých stromov jednotlivých, čo tam sú, vlastne v ich obvode, a budú sa pochovávať aj ku tým kvetnatým záhonom, s tým, že sa teda potom môže aj vsypávať. A vlastne tým, že tam nechceme nejaké tie umelé náhrobky, tak vlastne označujeme tieto miesta podobne ako v Prahe, tými jednoduchými drevenými cedulkami. A tiež vlastne v rámci nejakého fungovania toho cintorína by sme nechceli, aby tam ľudia nosili vlastne umelé kvety alebo umelé sviečky alebo zapalovali sviečky, keďže by sme tiež neradi tam spôsobili nejaké nepríjemnosti, tak vlastne tiež tam plánujeme vytvoriť podobné obradné miesta ako v tej Prahe, ako ste videli tú spočiatku, čo Monika ukazovala. To je vlastne také umelecké dielo z kamene, kde bude vodná hladina a budú sa na ňom jednak zapalovať tie sviečky, tak bude slúžiť na to zhromažďovanie ľudí počas tých obradov. A vlastne to miesto spríjemníme aj lavičkou, miesto s tam viacerými. A tiež by sme tam radi osadili včeli úmul, takže vlastne ruka v ruke ide aj podpora tej biodiverzity toho miesta, keďže sa snažíme v tých inštanciách rozmýšľať, tak v tých prírodných a vlastne podporiť aj tú vegetáciu na tom mieste a celkový život na tom cintoríne. A v podstate toto všetko sa nám snáď podarí zrealizovať také tie počiatočné kroky k tej úprave toho priestoru už počas tohto leta a jesene. Lebo vlastne sme žiadali o taký program, vlastne o grant z programu Zelené oázy, čo robí Ecopolis, a mnohí to poznáte, sú to aj zástupce. A vlastne oni nám na základe teda našej žiadosti, ktorá im oslovila s tým, že je to niečo teda jedinečné, čo by chceli podporiť, lebo okrem toho, že Ecopolis podporuje úpravu zelených priestranstiev, tak radi podporuje také nejaké inovatívne projekty, v ktorých vidia zmysel. A teda dostali sme od nich finančnú podporu na opravu toho miesta. Čiže to nám umožní spraviť tam nejaké také prvé kroky k tomu, aby to miesto sme spravili teda nejakým atraktívnejším a naozaj takým do budúcnosti vhodným na využívanie prírodného centrína. Výborné, vám ďakujeme. Blížim sa už k tomu času, keď budete môcť aj vyklásť otázky, prípadne komentovať, ale ja už nejakú otázku. Ja teda aj na začiatku som to spomínal, a potom priebežne viackrát, teda je to široká spolupráca, je to aj mesto Zvolen, Živica, fakulta ekológia, environmentalistiky, ekoženom, že môžu skúsiť Andrea, že a ostatní môžu samozrejme podoplňať, že aké vlastne sú tie úlohy tých jednotlivých, čiastočne sme to už naznačili, ale aby si možno nevznikla nejaká predstava, neviem teraz, že Živica ako nezisková organizácia teraz ide spravovať a pochovať, že čo vlastne bude robiť, čo nebude robiť, a že čo sú ešte možno nejakí tí iní aktéry, ktorí okolo toho sú, keďže, ako aj Monika hovorila, že to pochovanie blízkeho je náročná záležitosť a ešte keď sa toto pridajú rôzne tieto logistické a praktické veci, tak je to asi ešte horšie. Takže možno aby sme si to tak vyjasnili trošku, že kto ako keby za čo je zodpovedný a s tým možno spojiť aj tú tvoju úlohu. Ja som naznačoval, že tá tvoja úloha bude významná, takže... Tak vlastne ten cintorín stále zostáva pod správou mesta Zvolen a aj ten prírodný, keďže je na ňom umiestnený. V podstate my nezakladáme ako Živica nejakú pohrebnú službu do Zvolenia alebo teda niečo takéto týkajúce sa biznisu alebo konkurencie. A v podstate tá úloha bude aj podobná ako má to k Ekoženom v Prahe,